Mám piť a To nevadí, jem Oh, však večer, rozumieš? Terzo, boha, ty si psychopat. Maťo, ale ja viem, čo si zabudol tú Hej, kokoda, spoveď. pozri. D, to ťa bude prenasledovať ako restoví plebovia s petardami na záhrade, D. Erzo! Počúvaj, Erzo! Ty si jemný, ja ti to vysvetlím, okej? Na piču. Ty si iný kokot. Kokot. Zdravím z Olšovca. Hej, Vulka, ahoj. Vítaj, vítaj. Počúvajte, vy idioti. Erzo, ja ti to vysvetlím, ty kokot. Ja som išiel s restom hrať ten golf, nie? A on ma ojebal, že ty kokot, čak, ja to idem prvý krát hrať, ja to prvý krát idem hrať, jak ty, vieš? A to bola stávka o tú spoveď. Lenže chlapcovi tam vybehlo, že tam mal najebaných 23 hodín či koľko, takže on to deň už valil dobre, on deň na mňa trénoval, však on to vedel hrať ako kokot. On normálne profík v tom bol, chápeš? On bol oný. On bol LeBron James. To je ten tenista, ty kokot. Jak sa volal ten? Jak sa volal ten golfista vyjebaný? Tiger, ty kokot! Ale Roger, on bol normálne Tiger Woods, ty kokot, proti mne, chápeš, ja som tam normálne 5 korunový ony, že vrak behal v slipoch a som mal na miesto tej korčule hokejku, ty kokot, či čo, jak sa to volalo, tá bakula vievaná. Jak sa... A on to mal už nahraté, chápeš, takže to neplatí. Kurvím. To on niekomu ujebal zo stola a doniesol ti to, kamoško, dé. Myslíš, že to niekomu ujebal? Čo ti jebe, to ma nenapadlo? Tak on niekoho opäť na uku donesol, nechápeš? Aby bol zafrajera, ty k***.